Dobrý deň. No divé sa, človek vám spraví na voda, vy normálne pekne, slušne pošlete tie maily. Teda, slušne, no. Povieme si pri ďalšom videu. Radek bude mať radosť, teda. Jako, takú, aký mu urobil tým napisom mailu. Tak počkaj, Radku. Vysvetlíme si to hneď. Soberiem do parády tvoje video. Každopádne, toto je Ujo Bazu. A zahral to s princom Heinrichom. Je to tá nová nemecká lajna biteviek. Tak uvidíme, ako mu to pôjde. A videl som samozrejme výsledok, takže ja síce viem, ako mu to išlo, ale uvidíme, ako sa k tomu dopracovalo. Pretože ma to celkom zaujíma. A to bude celkom vtipne sa na to pozerať. Aby nám všetkým bolo jasné, čo sa udialo. A dokonca musím povedať, že Radek poslal Ruprechta Č9, takže dneska to bude o nemeckých bitevčičkách. Tak, tu sme spomalili na štvrtinu. Ja to trošku teda zrýchlim, pretože budem čakať na prvý výstrel, kým sa tu niečo spotne, nespotne. No ukáž, to už by mohlo byť ono. Ešte máme vysokú rýchlosť, tak to je to, OK. Huange. Ty vole, fakt? Hneď na prvú takto, že bol za ostrov. Inak to je hodne veľká strana, že? Bitevka. A púšťa torpeda. Mne sa tá nová nemecká lajna je fakt zábavná. Jak to vyzeralo pôvodne, že čo to bude za srandy a za halúze, tak treba povedať, že ako myslím, že všetci sa aktuálne zabávajú, hlavne so Schlieffenom sú ľudia teraz takí, akože veľmi, veľmi je to zábavná lodička a dá sa s tým niekde niečo robiť. Torpida idú mimo, no. Akatsuki poslal torpeda na ohňovoja. Ohňovoja to chvala Bohu netrafilo. Čakáme na Akatsuki. Ja teda neviem. Není to. Toto asi zrýchlime, toto čakanie. Čo sa udeje, pretože tu budeme 3 dni. Akatsuki sa vracia. My sa točíme, dobre, počkať. A tam bolo Akatsuki spotnuté. Jako, normálne by som povedal, že zbytočne čaká, hej. Keby sme hrali normálne, povedzme, štandard, ale keď sa pozrite na minimapu, tak si pozrite, že všetci, celý tým rozdelený dole hore, on je fakt jediný, čo v strede pri tom ohňovojovi, takže ako nedá sa mu proste vytknúť to, že aktuálne je vedľa ohňovoja a v podstate sa ho snaží nejako pokryť, čo je teda dobré, takže vlastne to, čo robí dobre aktuálne na tejto mape. Škoda, že to tam neletelo krajšie. Že ho netrafil, ale namieril pekne, podľa tých granátov, ako dopadli, to namieril pekne. LOL, Faragu detonoval celé Colorado. Ty vole, tak to by som chcel. Nixu 21, šťastný výstrel. Tak niekto prvýkrát v živote detonoval onemackú loď, tak to je vybavené. Tam sa nám blíži naspäť Fuso, inak stále je tu. No, dve dedečka, Huange. Akatsuki uteklo. Fuso nedostalo hit. Teraz už ideme konečne dopredu, tak poďme dopredu rýchlejšie, lebo kým obídeme tú skalu, tak to bude trvať. Toto trochu zrýchlime, nikto sa na mňa nebude hnevať. Kým sa to obíde skala a dojdeme tu tak reálne akože k fajtu. Počkal si pekne, bohužiaľ, nič tam také nebolo. Na čo im mohol strieľať? Ja, to bola moja rýchla telefonická vsúka. Tento aspoň rýchlo si ho stopnúť. No, tak poďme, Huang. No a máme ho na hydre. Čo s tým ideme robiť? Máme tam sekundárky. Hydro pustené, tu sa ale kapanek bičneme. Prečo boli overpeny? No boli preto, pretože máme dosť veľkú ražu dielu na to, aby to Huange dostal citadelu, takže proste tie dielá doslova prestrelí jak nož maslo, tak bohužiaľ Aperoznetka sa nestihla aktivovať. To je taká tá klasika.
Á, tu už doklepu si to sekundárky, ale my to poistíme ešte delami, dobre. To, že chytíme torpeda pri tom bičnutí, tam to bolo jasné, tam by to až tak nevadilo. Pred nami je Akatsuki s Fusom. Akatsuki dala torpeda. Chceli sme ísť dopredu, už nejdeme dopredu. To je ako keď si vybereš chaotickú pozíciu v strede mapy, tak musíš rátať s tým, že všetko sa môže stať. Takže áno, Akatsuki poslal torpeda, tak chceli sme ísť dopredu, už nejdeme. Chvála Bohu, ich vidíme. Takže je to v poriadku. Na Fuso, dobre. Lazar Alcatraz? Ty vole, to je nik. Jedna citadelka tam bola, to je fajn. No, ja osobne by som teraz rýchlo šupoval dopredu, lebo torpeda vidí, že nejdu žiadne, ale ide. Ide full speed, takže dobre to robí. Tým, že nevidí žiadne torpeda, ešte má aktívne hydro, tak by mohla Akatsuki práve rozsvietiť v tom smoku, takže pre nej bolo ideálne. Je akože ísť tam a rýchlo to zabiť, ale to je ako pri super akčnom hraní. Myslím, že on sa aktuálne spokojí s tým, že bude za ostrovom čakať. Tak, aby ho to Akatsuki zase nevytorpilo náhodou. No už mu hydro končí za 3 sekundy, takže zatiaľ fajn. Neviem teda, či veľmi to Fusom vôjde do tých torped, keď je vidno, že tá lajna Fusom je úplne nikam inám. Vyskúšal na blinda torpeda. Neviem teda, či to Akatsuki bude tak inteligentné, že do nich doslova vôjde alebo nevôjde, ale každopádne to Fuso tam vyzerá, že ako ono si chce rozdať ten fight. A pri týchto nižších týroch je to vždy také veľmi zaujímavé, že popravde, keď mi dojde replay z nižších týrov, ako je povedzme 8, 9 alebo 10 rovno, tak Akatsuki tam sice preto došlo, ale nestilo torpidka, škoda. Dopoviem tú srandu s tými replaymi, že v tejto pozícii v podstate, no, mal si počkať s tým výstrelom. Jako normálne ma človek niekedy pocit, že je tí torpeda, jak keby sa točili až normálne doslova do ňoho. Chcel som povedať, teda dopoviem tú myšlienku, aby som sa zase nestratil niekde v preklade. Pri low tieroch není problém v tom, že by ste to vy zahrali povedzme, že inak, ale tam mal si počkať. Joj, čakať musíš. Musíš čakať, kým to dedečko sa dostane do tej otočky. Musíš sa najprv dostať do otočky, aby si strelal. Pretože tvoje granáty tam potom doletia rýchlejšie, ako to dedečko reálne fyzicky bude v otočke. Takže mohol si ho trafiť dvakrát po sebe, len pri dedečka fakt treba čakať na ten pohyb. No, ale zase sa vrátime tretíkrát k tomu. Hej, vrátime sa k tomu teda tretíkrát. Ide o to, že tí nepriatelia, keď vyhráte low tier, tak tí nepriatelia na tieroch 5 a 6 sa fakt väčšinou učia ešte hrať tú hru. Jako málo kedy tam nájdete doslova ľudí, ktorí sú akože už zohratí, vyhratí, obohratí a neviem čo. Takže tým pádom aj vidno ten pohyb tých enemackých lodí, že fakt akože neboli to v úvodzovkách dobrí hráči. Hej. Teraz vidíte aj tú pozíciu, že proste to Fuso dáva hečka a točí broadside. Rozumieš, to je proste, to není znak toho, že ten človek vie, čo konkrétne robí, aj hlavne proti nemeckej bitdevke, ktorá má torpeda a sekundárky. No, tak nech sa páči, hej. Presne kvôli tomu to ja nerád, ako keby robím tie low-tierové lode, lebo vy tam dáte super výsledok, ale oproti akým hráčom, vieš, že to není úplne to isté. Každopádne musím povedať, že Arizona tam dole teda zožrala torped neuveriteľne veľa. My tu máme taký akože chaotický štart, to je Fusovi mŕtve, po tomto výstrelu to bolo vidno. A na druhej strane NMAC vyhrávajú akože doteraz vyhrávajú dvojnásobný počet ľudí 8-4. Máme tu Citena, Heinricha a dole máme Arizonu, skoro mŕtvu, tu naháňa Fubuki, vrátane lietadlovky, tu beha teraz ten Serov. My sme si pustili hydro na tú Akatsuki, no schválne, či Akatsuki tentokrát trafíme úplne správne. A sekundárky máme na nej, dobre, torpeda zo Serova, to sa nestíne aktivovať, takže to je fajn. No, my sme išli prebíjať hečka teraz. To není úplne ako najpotrebnejšie, myslím, že tie sekundárky aktuálne spravia najväčšiu časť roboty, je to aj vidno, jak to tu Akatsuki proste už búcha. Toto bol dobrý výstrel,
O, super. Tak Akatsuki na tretíkrát dole, výborne. Cajten, alebo Citen hore zničil Bayerna, to je tiež dobré. Toto dojde ohník. Takže tu ešte žijeme. Máme jeden hileček. Nabité hečka, máme tu hore Kieva, Atlantu. Fubuki dole dokončila tú Arizonu. No, s Atlantou je to divočina. Pretože Atlanta, pokiaľ tam je hečka kámo, tak toto bude iná rozobračka. A Kiev nám došiel pod hydro. Takže zasa sekundárky nám pomôžu. Vystreli sme na Atlantu, ktorú sme samozrejme netrafili pod týmto uhlom. Dobre, torpeda vidíme, velikánska pomoc, ďalšie zapálenie z lietadlovky, ale to až tak nevadí. A Kiev nám ostal pekne vnútri, takže sekundárky sa s tým domerať, my tam máme stále nabitéčka, no poď, no vidíš? Zasa, veľmi skorý výstrel do toho dedečka, ale ten druhý už bol dobrý, tam bol super výstrel, takže sa bičol, výborné, no, takto sa to robí. Pekne si počkáš a mlás ho tam, to je vončo, pojď sa. 4 kly v strede mapy, na pohodu, ne? Už normálne ten počet ľudí sa vyrovnáva, stále máme hečka nabité. Tam tá Atlanta asi dostane 100 city na sekundárky, tak to je vidno, že tam to normálne akože lieta. Že by si ešte vyžral normálne, no tak to je bola jedna hlúzna, dobre, citen si ju zabil. Ďalší oheň zo Serova a to už nám beží posledný heal a beží nám dokonca posledná oprava a posledný heal. Pardon, tak to už je... Tak toto bude hodne zvláštne, pretože 10 000 zapečiek nám zostalo. Serov je rovno tu dole, dobre. Dali sme na ňa sekundárky. Čo bude ohník? Tak to je šťastie, že nebol ohník. Serov chytil, ten rovno musel hasiť určite. Jakože pred tie lode premieruješ dobre. To je, tam je to v poriadku. Len na tie dedečka si musíš dať trošku majzla, aby si do budúcnosti proste dedečko lepšie trafil. Pekne to bola citadelka, tam letela super. Sekundárky zamerané, no Serov s lietadelkami. Pripomínam, že my už nemáme hila ani opravu. Takže pokiaľ by ten Serov, chvála Bohu, proste on tie torpeda púšťa z takej blízky, že sa nestihol aktivovať, takže to je proste pre nás výhoda. Teraz tie bočné bomby, kámo, no keď tie bočné bomby by hodil teraz v tejto chvíli dobre, tak akože... ako konec dohrali sme, 9,5 tisícový HP pool, proste by to nedal. A to ešte, bo to potrebujeme dokepovať tie veci a dole ešte stále dedečko, no ukáž. Dobre, netrafil to úplne správne, to bolo len za tisícku tie bomby. Kámo, expert na protilietadlovú obranu. Ha, dobre. Jako hodno, keď si Serov nedá chudák povedať. Vidíš, toto je práve to, že niekto má šeskového Serova a... Jako asi s tým nevie úplne dobre, už máš na ľavo dedečko. Vstúpilo ti do kepu, lebo to prestal kepovať, no. Dobre, no poď to je výmaz, poď. To je vončo, kurva ten bol dobrý. Dobre. Tak to máme, Serova a ešte tu máme Fubuki. Hydro pustené. Fubuki vidíme. Fubuki dalo torpida. No. Odzadu stále lietadlovka ešte. Dobre, Fubuki v otočke. To bude pekný. No poď, to je on. Kámo! Tak to je... Tak to dobre. Tak to bolo pekné, to bolo fakt pekné. Musím povedať, že ten koniec hry ukážkový. Doslova ukážkový. Ten začiatok bol taký hodne rozpačitý. Hodne, taký akože... Ja síce neviem, že tu asi chcem stáť a nechcem tu stáť. Dobre si stál v strede, že si teda akože chcel pomôcť dedečku. Áno, to bolo dobré. Potom tie výstrely trošku akože urýchlené alebo uspiechané po česky. Ale potom ten koniec, ako to si doslova vyvraždol všetko, čo tam mene máci mali. Takže ja som videl takto screenshot, hovorím si, kámo, 6 kg krakeňák, protilietadlová, aké fajné. Takže 2,5 lisa bez expo na sedmičkách, akože hodne dobre, boli tam aj šestky, takže fajn. Takže super, ja si myslím, že perfektos. Serov bola doslova třešnička na dortu. Akatsuki, Fubuki, Kiev, povraženie 3 dedečka vďaka tomu. Fuso bol taký akože darca orgánov, to je pravda.
aj zarobených 850 tisíc, aj na veliteľa XP. Takže ja si myslím, a dokonca Franz von Jutland tam je. Takže OK, ja mám taký pocit, že v rámci štandardného hrania teraz to bolo ukázané, že aj keď človek není povedzme hráč neviem jakého klanu, že to hráme tentokrát bez klan tagu, tak Ujo Bazu to proste od tej polky hry doslova poťahal, aj napriek tomu, že Nemáci vyhrávali 8 lodí ku 4, tak ten výsledok dopadol tak, že fakt povraždili tam všetko s tým Citinom a ten si vyriešil svoju vrchnú stranu, teda aspoň tú Atlantu a Bazu poriešil celý ten stred mapy. Takže kámo, v strede mapy zabiť polku jednomackého týmu, však to je fajn, ne? Aspoň vidno, aký je ten Heinrich, keď ho správne zahráš a dokonca tentokrát musím povedať, je správne pozične, tak ako hodne dobrá loďka. Takže ďakujem pekne za replay, ďakujem pekne za správne poslanie replayu, ďakujem. Snáď sa vám páčil takýto fajný Heinrich. A my sa počujeme v ďalšom videjku. Zatiaľ, papa.